No, môžeme si povedať úprimne, že bolo to jasné, bolo to kľúčové, ale mali sme tam zastavu 2-0 a oveľa, teda nie že oveľa, ale mali sme tam tiež veľké šance, myslím si, že úplne golové tutovky a to je tak, keď stratíte koncentráciu zastavu 2-0, všetci sme sa rozhodli, že pojeme dopredu, všetci sme chceli útočiť a bohužiaľ po našich individuálnych chybách sa Nitra dostala na koňa a tak aj skončil ten zápas. Bola to taká ošemetná situácia, ten vyrovnávajúci gól, ležal tam Blackwell tak vo vašom brankovisku, a ste si to nejako rozoberali, ako ste to videli vás? Pozerali sme si to aj na kocke, ja si myslím úprimne, že asi ten gól rozhodca uznal kvôli tomu, že náš hráč ho natlačil do brankoviska, lebo pokiaľ ho náš hráč natlačil do brankoviska, tak jasne ten gól asi má platiť. No, oni sa musia rozhodovať vlastne zo sekundy na sekundu, alebo aj ten videorozhodca, keď to videl a uznal to, tak asi to mal gól byť a tam nie je ničo riešiť. Skús povedať k tomu nájazdu, že chcel si tak zakončiť, alebo či to napadlo, poďte z toho nájazdu? Nie, mne sa to včera snívalo, musím povedať úprimne, že sa mi to včera snívalo, aj že vyskúšam Forsberga do jednej ruky a že dám gól, no bohužiaľ, tak realita je iná. Vyjadril by som sa k tomu asi tak, že no, môžete trénovať na tréningu, čo chcete, ale ten zápas a tie zápasové situácie sú úplne niečo iné, čiže ale môžem vám slúbiť, že to vyskúšam z toho, keď pôjdem na nájazd, takže a to vyzeralo ako? No, výborne, tešil som sa z gólu, ale žiaľ, no, tu to bolo inak. No.